Viete, aká je krivka vášho osobného rastu? Poznáte do detailov prečo sa správa vaša krivka tak, ako sa správa? Prečo vykazuje také výsledky, ako vykazuje? Je toho veľmi veľa a vždy treba rozoberať rôzne veci. Napríklad, keď máme rast, tak zvyšujeme, tak musíme si zadefinovať, čo sme zmenili a prečo máme tento nárast, aby sme toto vedeli aplikovať aj neskôr. A zase, keď klesneme, keď máme úpadok, tak musíme zistiť, kde sme urobili chybu, čo nefunguje, a odstrániť tieto chyby v budúcnosti, aby ten pád nebol taký istý, aký už sa uskutočnil. Je úplne normálne, že tá krivka nikdy nebude rovnaká, že stále nebudeme mať úpadok alebo stále nebudeme mať rast. Ale treba vedieť s tým pracovať. Ak nevieš ako na to, ozvi sa mi.